Vítajte pri ďalšom videu na kanáli Povabnica. A tento raz pôjde o video v spolupráci s organizáciou Holum, ktorí sú moji dlhoroční priatelia a spolu jazdíme na koňoch a vzdelávame sa v tejto oblasti. Oni sa venujú hypoterapii a na ich 4 koňoch sme sa vybrali na 4-dňový trail na koňoch. Tieto mapky vám sem budem pridávať, aby ste vedeli, kade viedli naše kroky. Prvá etapa prvého dňa išla z Hronoviec, kde vlastne kone majú svoju základňu, do Kamenína. Druhá etapa prvého dňa pôjde z Kamenína do Kamenice nad Hronom. Tu vidíte, ako prvýkrát prechádzame Hron cez most. A predtým, ako sa vydáme do lesov, lúk a hájov, dávame koňom napiť v Hrone. Z prvého dňa nemáme príliš veľa záberov, kde by boli komentáre hlasové, takže využijem tento čas, aby som vám predstavila kone. Ten prvý žltý kôň, ktorého vidíte na zábere, je Andy. Je to Hafling. Euka za žltým koňom sedí na Tine. Tina je angloarabka a Tara takisto. Oni sú dve také veľmi podobné, ako ich tu vidíte. V tejto chvíli vidíte, ako sa Euka vykúpala v Hrone, pretože Tina sa rozhodla, že si chce full on zaplávať. Jedno šťastie, že zachránila elektroniku do bačky. No a štvrtý koník v tejto zostave je ten biely koník, na ktorom teraz sedím ja. Ten sa volá Samba a je to Shagia Arab, 15-ročný. Tento záber je síce rozmazaný, ale stojí za to, pretože zachytáva našu spomienku na to, ako sa Tina rozhodla, že ona ide domov, že ona nepokračuje, že čo tu s ňou nacvičujeme. A našťastie sa Euke podarilo ju chytiť a mohli sme si dať obednú prestávku. Po obednej prestávke v Kameníne sme pokračovali do nášho cieľa v Kamenici nad Hronom. Tí všímavejší z vás sa ma v tejto chvíli asi chcú spýtať, prečo sedím na inom koni. A Maťa tiež sedí na inom koni a Janka tiež. Kone sme si vystriedali podľa toho, kto komu najlepšie pasuje, v prospech nás a v prospech aj našich koníkov. To sú preteky v podkýňaní. Nič? V duchu cváľame v tejto chvíli. Trn, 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 trn. Takže nakoniec nám to vyšlo tak, že sme si kone zadelili podľa nášho vlastného veku spolu s vekom koní. Posádka sa teda skladá zo 4 veľmi životaschopných žien. Zo mňa, Martiny, Euky a Janky. A ešte máme sprievodné vozidlo, v ktorom sedí Karol Holý a prináša nám všetko, po čom naše srdcia pištia. Na tomto zábere vidíte moju asi najobľúbenejšiu časť trailu. Bol to taký veľmi opustený a zarastený les, ktorý sa už stará iba sám o seba. A teda ešte štatistiky z tohto dňa: prešli sme zhruba 31 km, priemerná rýchlosť 5,5 km za hodinu, čo je veľmi fajn. Tu už sme dorazili do cieľa nášho noclahu a napájame kone vodou, aby si mohli oddychnúť. Ranná hygiena. Hej. Počkaj ešte. Sambislav? Treba aj tebe umyť zuby? Juj, tu sme ešte nevedeli, že nás čaká 9-hodinový trek. Tuto máme ako včera nevadený, nie? No? A ten typisácky tábor tam bol stále? Aj ty si s ňom bola? No, my sme išli skrze neho. Ježiš, díky Bohu, lebo ja dodnes neviem, či sa mi to snívalo, alebo to bolo naozaj. Začíname druhý deň nášho treku. Vychádzame z Kamenice nad Hronom o hodinu skôr ako včera, čiže o 8:30. Čaká nás prechod kováčovskými kostkami. Máme byť mestový trek cez Kypel a cieľ je Mária. A Martine zase padla flaška, zase 5. krát. Zabávame. Tak včera sme si trochu zamávali a zakúsali, dneska to bude skôr šla
koníkov, respektíve cyklotrasov. Ak je toto vľavo ešte nervie, tak sme si rovno. Hlásime sa z Kovačovských vrchov s týmto extrémne statočným koníkom, ktorý tak šlape do kopca. Jeden horský koník v hore. Najväčšie šťastie mám na koňa. Vždy, keď sa nám čo i len troška zdalo, že koníky majú dosť a že ten strmák im už robí problém, tak sme samozrejme zosadli a viedli sme ich. Tu už nás vidíte na tomto prvom vrchole asi, alebo čo to je. Každopádne na značke je napísané, že doľava nájdete Kráľovú horu. OK, tak tu už sme naozaj na vrchole. Tu sme na chvíľu aj zastavili a dali sme si keksík a potom sme pokračovali dole kopcom. Bude to tam veľmi pekné, kúkajte. Sme na vrchu. Jak sa to povie? Na hrebení. Je to také pekné cestičko, ktorú si vravíme všetci, že by sme tú cestičku chceli cváľať, ale nie, máme to odmietnuté od koní. Veľmi rázným spôsobom. Wow. Lavička. Strašne pekné miesto na túru. Toto je video 3 riek, sme to mohli nazvať. Preberáme ďalšiu taktiku, kade ideme a kde stojíme. A Samba má čo povedať. Dajte mi jesť. Samba, čo ty na to? Čo vravíš? Ideme? Alebo? To Samba by ešte išiel, Hej, on by išiel. na rozdiel od... Od ostatných. Na rozdiel od... Nechcem menovať. Toho nechceme menovať. Aký je pekný ten Ipel. Krásny. Magyarország. Už sme v Magyarország. Zhruba tu sa to všetko začalo. Počínajúc týmto. Super. Pešák! Ono! Jaký si ty šikovný horský koník. No podaj mi toho bíleho. Možno je to náhoda. Ale po prekonaní tejto prvej prekážky my sme mali všetko naplánované. Evka mala vytlačené papiere, turistické značky. A viete, na slovenskej strane sme sa nestratili. Ale o Slovensku vieme, že turistické značky máme naozaj jedny z najlepších na svete. Každopádne, Maďari to tak nemajú. Oni majú také zvláštne značenie. Veľmi abstraktné. Až sme sa ocitli na kraji takého útesu, ktorý sme museli prejsť s koňmi a naozaj sme ho nechceli prejsť, ale cesta naspäť sa nedala spraviť. To samozrejme natočené nemáme, lebo tam to bolo reálne o hubu. Ale prežili sme to. Všetko sme to prežili a sme tu. Moment, ako sme sa dostali na ten útes. Že sme prebehli tú odbočku a povedali sme si, že aj tou druhou to bude v pohode. My sme rátali vrstevnice, hej? Ale ono to nepomohlo. Prešli sme najhoršími vrstevnicami ever. Ale tu už našťastie sme boli ako tak, OK, už sme zišli z najhorších vrstevníc a išli sme po relatívnej rovine. Ešte raz sme to síce strihli bokom, ale potom už sme našli Karola. A pozrite sa na tú radosť. No sme tu! Našli sme ho! Posledná etapa vydáva do Báňa na Slíp. Krátke 900 výškových metrov hore, 800 nízkových metrov dole. Kolomné
Toto je už tretí deň nášho treku. Vidíte v pozadí auto, ktoré dobíja elektrický ohradník a tým pádom máme naozaj v ohradníku aj elektriku. A tu už budem ticho, aby som vám nerušila tento nádherný záber na východ slnka nad Marianostrou. Janka tiež spravila takéto jedinečné zábery spiacich koníkov, respektíve prebudzajúcich sa za kikirikania kohúta. A pozrite, ako si bude biely naťahovať nožičky. Urobí si takú rannú konskú jogu. Ostatné kone pripravené do služby. Môj koň, Endinko, lásky strom môj. Ešte spinkáme. Ešte oddychujeme. Dobre, oddychuj. Kým sa mi preberie kôň, môžete si pauznúť a pozrieť, kade sa dnes vydáme. Štartujeme. Dobre, ideme aj my s nimi. A takto nás Karol rozmaznával každý deň, rozložil ohradníky potom, ako sme odišli, všetko zbalil, priniesol nám na ďalšiu stanicu spacáky, stany a všetko. Išli sme dole relatívne drsným terénom. Naozaj to nebolo OK sedieť na koni. V týchto častiach sme si museli dať pozor, aby sme predišli všetkým zraneniam našich koní, keďže sme stále boli iba na polceste, ale teda úsek počas 3. dňa bol zďaleka ten najkratší a za pár hodín sme už boli na mieste a oddychovali sme. Usmej sa, nechaj si konečne na videu. Zamávaj, ako sa ti páči? Tu sme už vedeli, že sa blížime k najbližšej dedine, a teda k Letkéšu, a už sme špekulovali, kde zoženieme vodu. Fantasztikus. Jaj, pont erre van. Kone nám napojil ten milý pán na predošlom zábere. Ono tak funguje na trekoch, že milí ľudia vidia kone a chcú vám nezištne pomôcť. Zároveň nám poradil, kade obísť dedinu zo spodu, aby sme sa nemuseli trmácať krokom cez ulice. Takže sme celú dedinu doslova obehli a vybehli na prvý most, ktorý už bol hraničný most medzi Maďarskom a Slovenskom. A prišli sme do Salky. Žltý kôň v Slovenskej republike. Prichádzame v oveľa skoršom čase ako ostatné dni, pretože to bola podmienka toho, aby sme včera dorazili až do Marianostry, že dnes budeme v cieli skôr, respektíve, že cestu si spravíme kratšiu, aby kone mali tzv. Regeneračný deň. A tu prichádza ďalší story time. Potom, ako sme dorazili do Salky, sme samozrejme išli vyhľadať krčmu. Našli sme fantastickú kaviareň, kde dokonca piekli aj pizzu. A kde nám poradili, potom ako som sa spýtala, či sa dá prespať v amfiteátri, ktorý práve vidíte na záberoch, že mám skúsiť zavolať starostke a možno sa bude dať. A starostka nám teda odomkla, čím by sme jej veľmi, veľmi chceli na diaľku v tomto videu poďakovať za takéto krásne útočisko, ktoré sme mali v túto noc. A bolo tam nádherne. Kone si naozaj vedeli oddychnúť, bol to regeneračný deň, ako má byť. Táto posledná etapa bude odtiaľto Pastoviec, Čaračská dolina. Tuto dole. No, je to komplikované. Tuto vidíte, ako sme išli nakoniec. Tu pre ľudí nekoňoznalých by som rada podotkla jeden fakt, že kôň vždy vie, keď už je otočený smerom domov. A kôň vždy vie, že keď už ide smerom domov, tak ide rýchlejšie. A naše kone, oni vedeli. Dneska môžeme troška asi aj machrovať, dievčatá. Dneska máme priemernú rýchlosť výrazne vyššiu. Zatiaľ. Už sa nám podarilo prejsť cez Kosihy. A teraz
mierime na Plastovce. Koníky cítia, že idú domov, takže už máme aj svalové úseky a všeobecne sa rýchlejšie pohybujeme. Nemáme žiadne prevýšenia, takže po rovine je to jedna bácina. Áno, tam nás čaká ten kopec. To bude prevýšenie. Tam je kopec, kde ukazuje Janka. Ten kopec musíme prejsť. Všimnite si, že žltý kôň spraví 4 kroky, kým tieto dve anglo-arabky spravia jeden. Je to ako sedieť na šiacom stroji. Akože nechcem nič hovoriť, ale tomuto môjmu žltému Andymu to veľmi svedčí vo westernovom, čo poviete. Vyzerá ako vystrihnutý z filmu. Pekné, jasné. Krajšie kone. Hrdohlasím, že sme našli hron, takže sme doma. Z faktu, že sme blízko k domu a že sme pri hrone, sa tešili kone, snáď ešte viac ako my. A tuto, teraz uvidíte záber z môjho prvého ever brodenia s koňom cez rieku. Zážitok, nádherný zážitok. Ďakujem, Euka, Karol. Toto bol fantastický výlet. Najlepšia dovolenka. V tejto fáze sme boli už také veľmi hladné, že ďalší záber bude priamo z reštaurácie, kde som predstaviteľov organizácie Holum poprosila, nech nám o sebe niečo povedia. Vy traja zakladatelia vašej organizácie Holum, povedzte mi ešte, že čo vás priviedlo k tomu, aby ste túto organizáciu založili? V zásade v našom voľnom čase sa venujeme jazdcom alebo aj pacientom, ale nemusí to byť vyslovene, že ako jazdenie, alebo... Čiže sme vlastne nadviazali na tie Hronovce, ako na tú nemocnicu. A keď už je toho, vlastne sme si uvedomili, že toho v tom voľnom čase je dosť veľa, tak sme to chceli nejako zlegalizovať a založili sme si k tomu občianske združenie. Super. Maťa? A ja som tu vlastne taká IT podpora, dá sa povedať, s digitálnymi vecami. Ale prečo je to pre mňa dôležité? Pretože ja mám sedavé zamestnanie, ja robím v oblasti IT, ktorá úplne vôbec nesúvisí nejako s touto. A ako taký mestský človek viem, že nie je nič lepšie ako pod ní za počítačom, sadnúť na koňa a vyvetrať si hlavu a poriadne si to užiť. Pán doktor? Eva vlastne povedala v podstate podstatu veci. Eva je fyzioterapeut, akupunkturista, ja som psychoterapeut, Maťa je ITčkár. My v podstate sa doplňame s týmto vzdelaním. Maťa a rekreácia, dať sa do poriadku z toho sedavého zamestnania, vrátiť si zdravie. Taká tá fyziologická rehabilitácia. Eva, tam je tá, nazveme, rehabilitácia pre patológiu, pre nejakú patológiu. Hej, tam už sú chorí ľudia, ktorým tá hypoterapia a aj tá fyzioterapia na koni pomôže. Ja ako psychiatr na toto psychoterapeutické jazdím. A čiže ten kôň u nás je vlastne niečo, čo nás zjednocuje v tom, aby sme vedeli pomáhať ľuďom, nájsť si svoje zdravie, nájsť si svoju spokojnosť a takéto. Takže myslím si, že to naše občianske združenie ide týmto smerom. Ak sa vidíme na tomto zábere, tak vám chcem veľmi pekne poďakovať za pozornosť počas celého videa. Dúfam, že ste si to užili a vidíme sa pri ďalšom.